Práve sa začal memoriál inžiniera Jiřího Schindlera na 1640 metrov, autoštart o 30 000 korún pre trojročné a staršie kone s 9 aktérmi a hneď na štarte prehral Zoro Misi, ktorý zacvaral a stratil takmer 100 metrov na pole, ktoré v tejto chvíli vedie domáca Starfly s číslom 1. Na druhej pozícii sa potom veľmi dobre z druhého radu vyváža David Dobrovoľný v súlke Spice Janta. Na tretej pozícii už je spolufavorit dostihov Chiron Scott a takisto tam máme aj jeho sparinga Apola. Na 5. a 6. pozícii potom dvojička Elefanda a Radius a ten hlavný balík uzatvárajú Evian Boko a takisto Alprotech. Za nimi ešte so stratou Zoro Misi, ktorý zacvalal na štarte. Takže pole vedie Starfly zo stajne KR Ostrava s Jiří Svobodom. Na druhej pozícii potom Spice Giant zo stajne Skre v súlke s Davidom Dobrovoľným. Na tretej pozícii teraz z vonkajšej strany nevýhodne útočí Chiron Scott so Zdeňkom Vávrom zo stajne Leopoldov, ale mal tam problémy. Trošku sa tam zrazil. Vedľa neho potom Apollo so Zuzanou Švolbovou zo stajne Kroupa Kyselovice a lišiacky sa tam tlačí aj Elefanda s Antoninom Vinklárkom zo stajne Hanka. Zvonka teraz útočí aj Radius zo stajne Rokita Advokát Bílovec s amatérkou Helenou Rokitovou a za touto šesticou potom trošku stráca Evian Boko zo stajne Trotting Stars s Jaromírom Kotáskom a vedľa neho potom ešte Alprotech, reprezentant FVE Relayo Levin s Michalom Kalčíkom. To je vyrovnaná osmička koní, za ktorou potom s obrovskou stratou v dobrých 200 metrov klusá Zoro Misi s Ondrejom Koblóšim zo stajne Otrokovice. Takáto je situácia v polovici oblúka pred cieľovou rovinkou. Teraz zapína aj Evian Boko, ale pôjde zvonka, je ďaleko od vedúceho konia. Tým je v tejto chvíli stále Starfly, je tam aj Chiron Scott a veľmi dobre ide aj Spice Giant. Ešte aj Elefanda si hľadá priestor na finish, ale stále je to domáca Starfly. Teraz útočí Chiron Scott a útočí aj Evian Boko. Nádherný finish 3-4 koní, posledné metre Chiron Scott alebo Evian Boko. Chiron Scott alebo Evian Boko. Ďalej potom Starfly, Spice Giant na 4. pozícii, 5. zrejme Alprotech alebo Elefanda, Apollo, Radius a s obrovskou stratou ešte príde do cieľa na poslednej pozícii Zoro Misi. Opýtam sa Zdeňka Vávru, ktorý má dlhoročné skúsenosti. Koľkokrát ste, Zdeňek, vyhrali takto súčasne s niekým iným? Tak jestli je to mrtvola, tak je to podruhý v živote. S kým to bolo prvýkrát, v ktorom roku, v akých dostihoch? Bylo to s Sheikh Jami proti inženýru Tihelkovi, majiteli Chirona, byli jsme současně první. Tak to je naozaj pekná symbolika. Čestné ceny teraz bude odozdávať syn inžiniera Jiřího Schindlera, Jiří Schindler mladší. No a má to veľmi ťažké. Je tu vecná cena, je tu pohár aj stuha, takže jedna z cien putuje do rúk Zdeňka Vávru a stajne Leopoldov. No a druhá cena potom do rúk Jaromíra Kotáska. Jaromíra Kotáska sa opýtam rovnakú otázku. Jaromír, koľkokrát ste vyhrali takto takzvané mŕtvolkou? No, mŕtvolka vyhlášená poprvé, ale pamatuju si jednou, když jsem vyhrál derby z Rajonoru a Haronem po Cilfotu, čekali jsme 10 minut, bylo to trošičku nervóznější jak dneska, protože se jednalo o derby, nakonec to vyšlo pro nás to štěstíčko. Dneska by to byla mŕtvolka taky. Takže gratulujem premiérové mŕtve víťazstvo pre Jaromíra Kotáska, trenera, vodiča víťazného Evian Boka, spoločne víťazného a takisto pohár pre majiteľa Petra Kajdyho. Peter, takisto asi premiérová mŕtvolka. To určite áno. Gratulujem. Pri našom mikrofóne po memoriáli inžiniera Jiřího Schindlera, ktorý skončil kurióznym víťazstvom 2 koní, je už avizovaný host, inžinier Jiří Schindler, mladší syn Jiřího Schindlera, ktorý, ako som spomínal, patril medzi hlavné postavy československého klusáckého športu, ale dosťového športu vôbec, dlhoročný štarter Veľkej pardubickej steeplechase a rekordér. Ako si vy na otca po tej dosťovej stránke, pán Schindler, spomínate, čo pre vás, čo vám dal, prípadne či ste zdedili tú lásku ku koňom, keďže dneska ste takisto funkcionárom, zdedili od otca, či vás teda ku dostihom viedol otec? Určitě vedl mě k dostihům od dětství, veškeré víkendy, prázdniny, všechno bylo u koní. Táta byl mým vzorem, takže měl jsem určitě toho nejlepšího učitele. Otec bol známy najmä ako amatérský vodič klusákov, ale teda ako štarter Veľkej Pardubickej. Vy ste funkcionárom na klusáckých dostihoch. Ako je to u vás? Aký je vzťah k iným odvetiam klusáckého športu u vás?
Taky pozitivní. Klusákům se věnují nejvíc, ale startují i cvalové dostihy. Takže v tomto prípade jablko nepadlo ďaleko od stromu. Čo tak skúsiť si jazdenie dostihov na vlastnej koži? O tomto ste neuvažovali? Já jsem dostihy jezdil, klusácké dostihy 22 sezon a cvalové, ty jsem zkusil v 80. letech, jel jsem 4 rovinové dostihy, ale vzhledem k mé postavě to skutečně bylo jenom vyzkoušet si to a dál to nešlo kvůli hmotnosti. Dneska ste teda pravidelným účastníkom dosťových mítingov a najmä tu v Bravanticiach tých klusáckých, kde patríte pravidelne do toho rozhodcovského zboru. Ako sa vám páči atmosféra? Na záver otázka na dnešní dostihu a celkovo hypodrom v Bravanticiach. Určitě tak hypodrom v Bravanticích, to je velmi pozitivní věc, že se to tu podařilo dokončit. Atmosféra je tu vynikající, takže jako pokaždé se sem těším, je to tu super. No a predsa len dostihy na počas vášho otca skončili naozaj šokujúco, prekvapivo tzv. Mŕtvým dobehom. Čo to ako pre vás ako diváka znamená? Pamätáte si podobné dobehy vo vašej, či už športovej teda, alebo tej diváckej funkcionárskej kariére, ktoré tak zarezonovali? Tak jako nějaký takový jsem viděl, ale už je to hodně dlouho a myslím si, že tohle byl nejzajímavější doběh za posledních několik sezon a jako je to super, že zrovna takhle končil memoriál mého táty. Ďakujem pekne a dodávam, že aj vodiči spomínali, že je to rarita. Zdeněk Vávra hovoril, že vyhral jedny dostihy, kedy sa musel deliť o víťazstvo s inžinierom Tihelkom, pre ktorého dnes jazdil Širon Skota. No a pre Jaromíra Kotácka to bola vôbec premiéra.